Star. Ahoj Arpad. Rád ťa vidím aj osobne, konečne v štúdiu. Tiež som rád, že, že konečne sme sa zbavili tých nepríjemných vzdialeností a, a môžeme si povedať osobne, čo všetko ten druhý hovorí zle. Keby sme veľmi chceli aj pobiť sa môžeme. A vítam teda aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka sme a ja som Arpačoltes, komentátor televízie. Joji. Tak teda, vítaj doma po mesačnom exile v Taliansku. Muselo to byť kruté. Niektoré veci tam boli horšie, niektoré boli lepšie. Ako som ti hovoril, horšie bolo to, že tam proste stále svietilo to odporné slnko a bolo tam 25-26 stupňov a tak. Čiže máželka ťa furťahá niekam ne po výletoch a podobne. Má to aj pozitívne stránky, napríklad akože gastronómia je tam pomerne vyspelá, takže že v žánri šuniek veľmi odporúčam takisto, keď niekto by sa chcel stravovať formou kotlov, mušli, tak aj to sa dá v Taliansku pomerne úspešne praktizovať. Takže tak ako všetko, vieš, má to odvrátené aj privrátené stránky. Čiže nič pre vegánov. To asi nie, teda ako, ja sa do toho neviem poriadne vžiť, vieš, no v Taliansku mi to teda vegánsky moc, moc nevyzerá, hoci dalo by sa aj tam asi nejakými klíčkami živiť. Jezť rúkolu s rúkolou. Pozri, tak keď si niekto vybral vegánsky osud, tak asi, asi vedel, že nič dobré sa mu diať nebude, takže pokojne sa môže stavovať aj rukolov s rúkolou. Mm, no už... Uh... Dobre, teda inak e, ty keď odídeš, tak sa vždy dejú zaujímavé veci, čiže m, m, rozmýšľam, že či by sme ťa nemohli poslať do exílu, že natrvalo na nejaké odporné miesto, ako je Karibík, alebo... Vieš, čo som ochotný o tejto ponuke potom uvažovať, keď bude mať nejaké konkrétnejšie rysy, ale áno, pravidelne sa mi toto deje, že, že, keď odídem zo Slovenska, tak, tak sa dejú zaujímavé veci. Aj keď vlastne ten ostatný víkend, ale to si už bol na ceste späť. Kedy si sa ty presne vrátil? Ja som sa vrátil v útorok, vyrazili sme v pondelok ráno, čiže ešte ešte cez víkend som bol ešte v Taliansku, čiže... A to sa ešte diali komunálne voľby a odtedy zdochol PES. Si tam fakt mohol ešte chvíľku dostať. No. <laughs> Prepač, ja to zvážim teda. Na budúce, ale potom sa nadávate, že sa to blbo nahráva na diálku, no tak musíš si vybrať, vieš, že bude jedno alebo druhé. Um áno, lietadlo po teba posielať nemôžeme. Asi nie. Každý piatok e, taký populárny tento podcast ešte nie je. E, no už dobre, teda komunálne voľby, ty si to tu ofrflával, že to nebolo až také zaujímavé. No ale... vlastne vôbec to nebolo zaujímavé, vieš, lebo všetko dopadlo podľa v zásade, podľa prieskumov, tie pomerne jednoznačne hovorili, teda, čak samozrejme nebudeme tu rozoberať 3000 obcí, ale väčšinou sa pozornosť sústredí na krajské mesta, alebo teda župy. A tam vlastne niektoré súboje boli aspoň trochu napínavejšie. Myslím, že vnitre mi napadne, alebo... V Bratislavskom starom meste dá to Romana Tabák, nedá to Romana Tabák. Vidíš, toto som napríklad vôbec neprežíval. Dostala Musím stovky priznať. hlasov, až Ako dve stovky. <laughs> No, vravím, že keď tam nie je ako takéto disko, že prekvapenie, tak mňa to vlastne... Ja nehovorím, že voľby sú potom zbytočné alebo tak, ale vidíš, môžeme využiť tento priestor, aby sme vyzdvihli prieskumy verejnej mienky, pretože uh, tie vždycky dostávajú hrozný náklad, keď sa objaví akýkoľvek prieskum, tak začnú Uh, mnohí politici, väčšinou tí, ktorí tam majú horšie čísla, alebo teda aj občania, ktorým sa to nepáči, tak začnú zjapať, že to je proste, že dve na tri a sprostosť a, a voľby vždy dopadnú úplne inak, uh, čo inak nie je pravda. Oni si to ľudia zvyčajne myslia len preto, že občas sa stane proste prekvapenie a oni potom, akože to si zapamätajú, ale. Každé vie, že... 4 roky sa dejú iba prekvapenia, to je pravda, keď uh, hovoríme uh, o prieskumoch. Nie, ale to uh, vie, že keď dopadnú tie voľby v súlade s prieskumami alebo aj parcia výsledky, ktoré dopadnú v súlade s prieskumu, tak si vlastne nikto nevšimne. Hej? Takže aj teraz by som chcel, uh, ani nie že kolegov, ale ľudí z prieskumných agentúr vyzdvihnúť ich prácu, že ďaka nim sme napríklad uh, včas vedeli, ako dopadnú voľby uh, v tých podstatných ohňadoch. Um... Ja si myslím, že to nebolo až také nezaujímavé, pretože tak, ako si povedal, nikto nedokáže mapovať 3000 obcí na Slovensku. Žurnalistické to úplne nemožné, že pokrývať že komunálne voľby v celej šírke a hĺbke. Ani to nemá žiaden dobrý účel. Čiže čo... sa vždy sústredíme na krajské mesta, teraz obzvlášť tým, že to bolo spojené so župnými voľbami, tak ešte samozprávne kraje. Ale v skutočnosti Slovensko je stále rurálna krajina, kde sa parlamentné voľby vyhrávajú na vidieku. A ja som mal celkom obavu, že ako sa práve na vidieku e, prejaví celková frustrácia, neistota, strach, krízové obdobie, že e, koľko starostov, poslancov na tejto úrovni získajú, kadejakí fašiáni, náckovia e, a podobné zo skupenia. Teda, oni ešte oni väčšinou pod hlavičkou nezávislí, lebo to tak lepšie vyzerá, ako keď povieš, že ja som mafián e, s fašistickou retorikou. A na podiu to nedopadlo, ne, nedopadlo vôbec tak zle ani na celoslovenskej úrovni, že sú také tie nejaké ohniska, kde majú väčšiu silu, ale keby parlamentné voľby kopírovali komunálne, čo sa žiaľ nestane samozrejme, pretože tie predsa fungujú na trochu iných princípoch, tak by som povedal, že Krajina ako taká nie je úplne beznádejná, iba je politická elita. Uh, asi mám k tomu pár poznámok. Ja, ja viem, že ty dlhodobo hovoríš, že voľby sa na Slovensku vyhrávajú na vidieku. To asi veľmi záleží, ako si budeme definovať vidiek. Hej, že... Lebo tak urbanizácia Slovenska je asi podpriemerná oproti zvýšku Európy, ale zase to naozaj nie je tak, že, že vidiek by tvorilo 60 alebo 70 obyvateľstva. Potom si musíme naozaj definovať, že čo je to ten vidiek, že či sú to 10 mesta alebo 5 veľké dediny, hej, že, že, kde sa to vlastne ja, ja, som v tomto tak uprostred, že síce nie som pevne presvedčený o tom, že vidiek je všetko, čo je za hranicami hlavného mesta, ale choď si pozrieť niektoré okresné mesta typu Žarnovica a to je kámo, že ikonický vidiek. Počkaj, počkaj, ja ako To ani za... nevyzerá ako mesto. Ja, ja mám žáner slovenského safari pomerne rád, takže občas sa proste vydám do, do okresov ako, ako... A teraz ja nechcem nikoho uraziť, ale proste takto ani Senica nie je najväčšie okresné mesto v galaxii, to je moje domovské okresné mesto, ale sú aj o niečo menšie ako napríklad Gelnica, hej, alebo samozrejme obľúbený Poltár Ivana Gašparoviča. Takže áno, ja by som skôr povedal Chcel som totiž k tej urbanizácii povedať, že nám tu chýbajú ako keby že veľké poriadne mesta na, Ukraji, na Slovensku. Hej, že, že, my máme týchto že 10 a 20 tisícových miest pomerne veľa, ale to v skutočnosti nie sú také tie naozajstné mesta, kde už sa vie dostatočne koncentrovať ľudský kapitál. Ale to je, to je na toto ja nazývam debat. tým vidiekom, ktorý možno z nejakej učebnicovej definície nie je vidiek, lebo je to trebárs okresné mesto, ale ja to považujem de facto uh, zavidiek. Veď ja som si to preto chcel ujasniť, že aby sme uh, vedeli, o čom sa rozprávame. No a pokiaľ ide o tie výsledky volieb, že nie, nie je nejako veľmi vidno, že by úspeli fašiáni, tak uh, tam bude asi viacero faktorov. Jeden je ten, že oni sú teraz našťastie uh, dosť rozdelení, že ešte sú v tej fáze, že sa umiera. A republika sa dvíha už je odosilnejšia ako LSNS, ale ešte sa to neprelialo proste celé do tej republiky, takže oni si nejakým spôsobom konkurujú. Ono to bolo veľmi dobre viditeľné v bansko kraji. Vieš, že tam okrem Luntera, ktorý to vyhral, vlastne kandidovali viacerí takíto extrémistickí kandidáti ak už aj ho nebudem považovať za extrémistického, tak dohromady získali, že desiatky percent, vieš. Čo je, čo je veľmi solidný zisk, ty, ty potom tie percentá nevidíš, lebo oni vlastne všetky prepadnú vo väčšinovej voľbe, vieš. Áno, A... to, sú, to sú tie niektoré typické ohniska, veď napokon nie je úplná náhoda, že Marian Kotleba bol predsedom Bansko-Bistrického samozprávneho kraja. A to asi negeneruje mesto Banská Bystrica, ale práve ten, ten, ten vidiek okolo, ktorý e, nominálne je niekedy aj mestom, ako tam, že Brezno a podobné lokality, kde sú podľa mňa títo ľudia pomerne silní. Ale <tým> v celoslovenskom meradle to mohlo dopadnúť oveľa zúfalejšie, ale ja si myslím, že to je dané aj tým, že podstatou komunálnych volieb, že tam naozaj a práve na vidieku ty volíš niekoho, koho väčšinou osobne poznáš, alebo o ňom niečo vieš. A títo fašiani nie sú úplne že vzorom schopnosti spravovať veci verejné a ľudia to povedáme tak nejak, že intuitívne vedia, že keď z neho urobím starostu, tak tu o pol roka nebudú svietiť naozaj ani pouličné lampy, čiže mu ten hlas nedajú, alebo si ho pamätajú, že sa niekedy pobil v krčme, alebo čo hulákal, keď bol žratý, alebo kde močil v parku do fontány. Čiže môže to byť dané naozaj tou blízkosťou kandidátov práve na vidieku v dedinách, v malých mestách, že ľudia ich poznajú a že ne, nedajú hlas úplnému gaunerovi, ktorého si pamätajú, že si chodili do školy alebo sme niekde pracovali alebo stretávali fakt niekde v krčme. Vieš čo, tu som veľmi opatrný e, v tomto type analýzy. Lebo... Toto nie je analýza, to je len taká hlasná úvaha, okay. úvaha. Lebo to naozaj... Ťažko povedať, ako sa tí ľudia rozhodujú. Možno, že niektorí takto áno a mnohí iní možno práve naopak, hej, že to bol ten rázný chlap, ktorý vedel proste, čo ja viem, zmlátiť ženu, upratať deti a tak a, a že... vyhnať Rómov s krčmi. To bez pochyby, ale práve preto ma teší ten pomer, že koľkým ľuďom imponuje ten rázny chlap, ktorý dokáže zobrať sekeru a niekoho prihlúšiť a koľky si radšej vyberú v tých samozprávnych voľbách niekoho, o kom predpokladajú, že teda budú svietiť po uličné a možno opraviť nejaký chodník alebo postaviť ihrisko, alebo teda už s čo im sľuboval, alebo čo si od neho oni sľubujú, že aké túžby si do neho projektujú, to, to, presne nevieme. Ale preto si myslím, že predsa to, to gro populácie nie je ani zďaleka tak beznádejne tupé, ako je naša najvyššia politická reprezentácia. Uf, tak toto som že ešte oveľa opatrnejší. Lebo tie, voľby môžu hoci kedy dopadnúť hoci ako inak a, a, potom budeme hovoriť zasa niečo iné. Nie, proste toto je, ako proste povedal, toto sú špecifické voľby. Teraz to z nejakého dôvodu dopadlo vlastne relatívne OK, ale to sa hoci kedy môže proste zvrtnúť, objaví sa proste niekoľko pomerne výraznejších osôb v regiónoch, alebo sa objaví proste nejaká veľmi pálivá téma. Teraz vlastne taká v komunále poriadne nebola. Hej. Akože... Ja si myslím, že v istom zmysle bola, lebo keď sa na to pozrieš tak, že s odstupom, tak terajšie komunálne voľby vlastne potvrdili ako keby výsledok tých predošlých, ktoré už prekvapením boli. Vtedy naozaj získavali pozície ľudia, u ktorých by si to predtým možno úplne nepredpokladal. Hatas, Bročka podobní ľudia a oni sa za tie 4 roky osvedčili a os osvedčili sa práve v krízovej situácii. Pre mňa taký že dominantný, dobrý príklad je e, bratislavský župan Droba, za ktorého by som ja teda, že nebol dal, že prevrtanú jednocentovú mincu kedysi. A potom sa ukázalo, že keď prišli krízové situácie, tak dokázal reagovať. E, a dokázali sa mô správy reagovať lepšie ako štát. Naozaj okay. ta, ta... cez COVID samozprávy naozaj zachraňovali, že funkč... funkčnosť nejakého verejného života, e, to isté možno v menej viditeľnej miere, keď začala vojna a prišli prvé návaly utečencov z Ukrajiny, opäť samozprávy to látali, platali, zachraňovali. A prečo ľudia to vidia? OK, toto, toto ti musím uznať. Vlastne aj jeden môj kamarát na, na jednej zo sociálnych sietí dal taký frk, že pred každými voľbami do VUC bola téma, že treba tie VUC zrušiť. A toto bolo prvý raz, čo si to proste žiaden politik nedovolil povedať. A to práve z toho dôvodu, že naozaj tie, tie župy im, im kryli chrbát a v podstate im, im zachraňovali zátky. To uznávam. Ale mal som takú zlomyselnú poznámku, keď si rozprával, lebo práve si si vybral, že dvoch primátorov, kde to je trochu problematické, hata sa a Bročku, lebo oni obaja teda stratili veľa percent oproti predchádzajúcim voľbám. Bročka to ešte vyhral relatívne v pohode, ale s veľkou stratou oproti predchádzajúcim voľbám. Teraz nemá, nikto akože, neberie za slovo, ale ten, ten rozdiel bol treba, že zo 65% na 45%, alebo zhruba tak. Hej. Čo u... mne inak prišlo ako taký prírodzený úbytok po tom, čo začneš vykonávať reálne funkciu a už uh, ľudia bočka, reflektujú bočka, tvoje veď. reálne výsledky a nie uh, tie očakávania, ktoré si do teba projektovali uh, pôvodne. Uh, Pripúšťam, len sa mi zdá, že Bročka je teraz už tretíkrát, nie? Nie, on druhýkrát. Ja sa zdá, že tretí, ale veď toto to, to je na okraj, to Priznávam sa, že až tak, ale to je presne to, že nevieš sledovať komunálnu politiku s týmto rozlíšením, aby si mal jasno, že... No a Hatas, tak ten je na tom teda, že ešte o dosť horšie, ten teraz kandidoval a... druhýkrát a on to naozaj vyhral vlastne v zásade vďaka tomu, že mal, že sú to jednokolové voľby a mal ten druhý front rozbitý, hej? Ja Takže... som nás chval nechcel vyťahovať napríklad uh, Vala, pretože on to síce vyhral, že veľmi presvedčivo, ale podľa mňa, zo všetkých primátorov krajských miest, že najmenej zaslúžene, lebo on, on potreboval 4 roky na to, aby pochopil rozdiel medzi funkciou primátora hlavného mesta, hlavného architekta hlavného mesta. Snaď sa v tých ďalších 4 rokoch poučí a za, začne riešiť problémy trochu komplexnejšie ako doteraz. Lebo od neho boli obrovské očakávania a v podstate ako mňa úplne, že nesaturoval, povedzme to takto. Vieš čo? Tu na ja nie som príliš dobrý respondent, lebo ja nie som dobrý komunálny občan. Ja nemám očakávania žiadne. Ja v zásade, akože, ja, ja som nikdy nepizúkal na, na vizuálny smog. Nie je vlastne parkovanie v zásade ukradnuté. V zelení v meste podľa mňa nemá čo robiť, keď chceš zeleň, choď akože na vidiek, hej, alebo do lesa, ale proste mesto je preto mesto, lebo tam proste vzdelaní ľudia navláčili kameň a, a postavili či už chrámy, alebo administratívne budovy, alebo no, tak. Vôbec proste, nevádi, tak... keď je pár stromov medzi tými kameňmi, aby Však... si sa v lete úplne neupražil. Môžu existovať, ale hovorím, že, ja to v zásade neprežívam. Mne sú všetky tieto veci ukradnuté, akože MHD vlastne nechodím niekedy áno, ale tá sa mi zdala fantastická už v roku 97 a zdá sa mi, že stále fantastickejšia. Hej. No lebo keď prídeš z Lakšárskej Novej Vsi, kde sa proste kde, dost... nie je kde nie je žiadna dostaneš sa akože ráno do Senice a po obede z Osenice a inak si proste odsúdený na to, že či máš auto alebo a vlastne, že cez víkend sa do svojho okresného mesta nedostaneš vôbec, takže ty s kamarátmi proste na pivo bohužiaľ cez víkendy nechodíš a potom prídeš do Bratislavy a takto ešte medzi tým si v Banskej Bystrici, kde chodí tá MHD, takže raz za pol hodinu, tie naozaj husté spoje idú raz za 15 až 20 minút. No a potom prídeš do Bratislavy a s kamarátmi, treba si idete na pivo a tak a teraz zastanete na tej zastavke a oni, že teraz nám odišiel autobus a teraz tu musíme čakať ježiš, 7 minút tak pre mňa to bolo, vieš, však to chodí, že furt a všade. Žiaden problém nemá. Ja som mal menej dobré skúsenosti, ja som naozaj experimentoval s bratislavskou verejnou dopravou. E bez nejakého hĺbšieho dôvodu, len som si povedal, že poďme to skúsiť, je to ekologickejšie a je to také zodpovednejšie voči mestu a životnému prostrediu a všetci na to tláčili, že nech sa nevyváža stále jeden človek v jednom aute, tak som povedal, že dobre, ja to teda skúsim. A mal som pár excelentne, že naozaj, že debilných skúseností s verejnou dopravou, ako keď som si dokonca kúpil nejaký ten neviem, mesačník alebo čo taký ten predplatený lístok, lebo som som vedel, sa tomu hovorí vrátisná. som vedel, že chodí nejaký autobus prakticky spred domu, kde bývam, niekam, kde ja potrebujem chodiť a že neuveríš, ale tuším, že dva dni na to ten spoj zrušili iba tak že on prestal existovať a musel by som prestupovať a s tými prestupmi, to som si reálne odmeral, mi to trvalo dlhšie, ako keď som to prebehol peši. Uh... A čo ani peši to nebolo, že peši to bola, že pol hodina a s prestupmi, že 35 minút. Tak to ja nechcem tu z toho robiť akože, že Čiže diskusiu o MHD. To, to, je odlišný pohľad niekoho, kto to porovnáva s Lakšárskou a niekoho, kto ja som keď chvíľku býval v Prahe a tam si naozaj neriešil, ani, ani, si nepobehol 10 metrov za električkou, lebo kým si tých 10 metrov sa pomaly došuchtal a dofajčil svoju cigaretu, tak pomaly prišla ďalšia. Tak tiež som nejaký čas býval v Prahe, tam je naozaj verejná doprava <coughs> excelentná, ale naozaj na, na, svetové pomery, treba povedať. Hej, že, že teraz je a keď sa to dá tam, aj... prečo sa to nedá u nás? No, presne, že prečo by v Bratislave mala byť verejná preprava na špičkovej svetovej úrovni. Existujú na to mnohé dôvody, prečo to tak proste nemôže byť. Napríklad preto, že ti komunisti nestihli postaviť metro. Napríklad preto, že máš proste dramaticky vykradnutý rozpočet v porovnaní s Prahou, hej tie, tie príjmy. Nemám ja rád slovo, že je niečo neporovnateľné, keď to v skutočnosti porovnávaš, hej, ale sú proste rád... Ano tam sú podľa mňa, že, že o jeden rád proste niekde inde. To znamená, Až že aj o jeden rád viac ľudí obsluhujú. Nie, nie tam je dvakrát e... toľko ľudí, nie o jeden rád. Rád je niečo iné. Vieš, to je akože na... e, prečo by nemohla byť funkčná verejná doprava v Košiciach, aby sme sa nebavili len o Bratislave? Lebo... Pretože... A, a v porovnaní s Košicami je už Bratislava úplne dobrá. Tam som to za posledných 15 rokov skúsil raz, že nechať niekde zaparkované auto a ísť nejakým autobusom a po pol hodine čakania som si zavolal taxík. Existujú na to mnohé dôvody. Ale zase som býval aj v Budapešti, kde je tá doprava vlastne horšia o dosť. To má síce metro, hej, to má zase obrovskú výhodu, ale všetko, čo je akože už na povrchu, bolo o dosť horšie. A, a to už teda nehovorím vôbec o Kieve, hej, kde akože tiež som trávil pomerne veľa času. Čiže ja, ja mám tieto očakávania skromné, ja by som povedal, že realistické. Čiže v tomto, ma nikdy žiaden primátor nesklamal. Nie je to vlastne, že naozaj jedno. Ja, ja očakávania, kými tečie voda, vyvážajú odpad a, a, nič mi nespadne na hlavu, tak je mi to vlastne, že naozaj šuma fuká. Tebe by vlastne stačila no, Romana Tabak Rom, našťastie nekandidovala na primátorku, ale eh, Martin Jakubec to by zvládol aj on, nie, aby vyvážali Za, odpad a svietili vieš, svetla. Hovorím ja v tomto proste, že nie som dobrý občan. Lebo... Ja, ja som v tomto náročný volič, že by som mal rád, že čo najvyšší komfort života v meste, kde žijem, čiže... E, valo je, že splňa tie minimálne štandardy, že aspoň u neho stále predpokladám, že čestné, dobré úmysly. Vidím u neho kús naivity, ktorými až tak nevonia a hádam sa za tie prvé 4 roky poučil, len zase ten volebný výsledok mu môže aj odpaliť dekel, že si povieš, že však ja som za tie 4 roky nič nepokázal, keď som dostal toľko hlasov a takto však uvidíme. Mieru akože arogancie jeho a jeho okolia alebo aj tých jeho rozklieskávačov to, to je naozaj pre mňa vlastne že najhoršia skúsenosť týchto volieb. To bolo úplne že prišerné, hlúpe. Normálne, že vlastne vzdelaní, inteligentní ľudia dávali také vysmešné štatúty o tom, že a, kde sú voliči Rudolfa Kuseho, alebo vlastne... Že... To bolo, že... Ja sa nebojím povedať, že retardované. Však sa zase správajme k sebe akože kultivovanie. Nie všetci museli... Počkaj, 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 počkaj. Petr, My dvaja nebudeme hádzať šútre po ľuďoch, ktorí sa správajú arogantne a elitársky. Mm -hmm. Budeme. Nie, nebudeme. Nie, budeme, Nie, ja, ne, ja budem. Ne, ne, nebudeme, za, za... lebo prvý by mal hodiť čúter ten, kto je bezvinný. Poďme sa to, postavíme do radu. Toto sú napríklad že úplne nezmysly. A to sme že úplne odbočili teraz témy, ale, ale toto je zaujímavá téma. Ja napríklad, že toto, že uh, kto si bez viny hoď kameňom, pozametej si pred vlastným práhom a potom niečo so smietkou a brvnou, no. to, to sú úplne to sú ikonické príklady, ako proste kresťanstvo pracuje na na alibi sme a u nás ho vypestovali, že úplne dokonale. To znamená, že ak nie si dokonali, tak drž, chybu, drž hubu. Drž A keďže dokonali nie sú všetci, tak všetci držte hubu a my si tu budeme žiť vo svojom smrádečku, že nikto nebude nikoho kritizovať, lebo vlastne každý niečo robí zle. To je absolútna hlúposť. A to ja nebudem kritizovať úplne... kohokoľvek za také tie, že a, a keby môže... nesvietili svetla a môže... v prípade primatora. A môžeš, môžeš kritizovať aj človeka, ktorý má rovnaké nedostatky ako ty napríklad, keď je v nejakej úplne inej funkcii. To znamená, že ja budem mať na primátora alebo jeho okolie úplne iné nároky. A ja vidíš, následa. zrazu na neho máš nároky. Úplne legitímne. Áno, vidíš, to, keby si ma vtedy nechal dopovedať, tak by som povedal, v niektorých segmentoch mám nároky a, vlastne to je jediný, že nech si zo mňa nerobí, že idiota. To mi úplne stačí. Nech mi tu neinfantilizuje proste s, s, s žufánkovým lovom, komárov. Ja viem, že ich to možno baví, hej, ale to je proste, že správa mesta je proste vážna vec. A takže nech si svoje žufanky proste pichnú niekde schovajú. Alebo, alebo, alebo nech to robia, ale proste nech to komunikujú iným spôsobom. Alebo nech mi neukazujú proste živé komenského námestie, ktoré asi ožilo pred 4 rokmi, odkedy sa mi narodila dcéra tak už trochu aj chodím po meste, takže ja som to komenské námest, Komenského námestie videl. To je proste jedna zrúcanina, proste strašná. Oni odtiaľ, tam bolo parkovisko, tak odtiaľ tie auta vyhnali. Na dva dní tam donesli nejaké pingpongové stoly, urobili tam akože šábes. Námestie hožilo a odtedy tam proste je zrúcanina. Hej. E, takže, ja, neviem, ktoré je Komenského námestie. To je za, to v tomto som zase ja nenáročný to je za, za Slovenským národným divadlom. Tak vieš, že keď nie si spredu, ale proste z tej, z tej druhej strany, akože... Mm, keby si išiel od SMPčka proste okolo Národného, tak, tam za ním. No, takže urobili okolo toho 20 výzošiek, 4 roky tam proste rozprávajú, že to je živé námestie a je to proste, že, že pustá zrúcanie. No, to je to, čo tak som hovoril, som že... idiota, to je vlastne jediná moja požiadavka. Že primátor Valov sa bude musieť naučiť rozdiel medzi funkciou primátora a hlavného architekta, lebo nejaká toto až tak netrápi, že či niekde urobí živé námestie alebo parkovisko. Chcem, aby to fungovalo. Už či urobí parkovisko, alebo živé námestie. Viem, šuma fúk, čo, čo mesto vyhodnotí, že je v danom okamihu potrebné. Ale Vidíš, to funguje. Ne, vlastne jedno, či, či to námestie bude živé, alebo pusté. Ale proste irituje ma, keď o tom 4 roky proste robí výzošky, že ako to tu žije. Ono to možno, že raz niekedy aj bude. Mne sa zdá, že, že teraz sa tam aj niečo robí. Hej, ale on tam začal trepať naozaj pred rokmi. No, Čiže ja Zásadne vlastne len som, toto chcem. Som aj tak teda rád, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. A keď vieme, že to bolo zmanipulované, lebo keby nebolo, musel by to vyhrať Martin Jakubec. On nám to už vysvetlil, pretože každý, Pripúšťam. koho on pozná, ho volil. A, a keďže to nevyhral, tak je jasné, že voľby boli zmanipulované. Počule, už sme do komunále natrepali toľko, že, že mali by sme nájsť nejaký oslý ako sa od neho dostať. A ja, ja som si jeden našiel. Uh, ako sme spomínali, v Banskej Bystrici sa županom stal Ondrej Lunter, ktorý teda prebral kreslo po svojom otcovi. No a on dal hneď naozaj bezprostredne po zvolení taký zaujímavý krátky rozhovor pre kolegov z denníka N. A potom dal ešte jeden a v oboch vlastne rozprával v tomto žánri, ktorý chcem spomenúť, to isté. Veľmi pekne sa poďakoval hlasu a Petrovi Pelegrínimu za podporu, lebo oni boli vlastne koalície, ako to nazvať. No proste hlas ho podporil, to je asi presnejšia formulácia. Myslím, že to nebola koalícia. A nielen, že toto povedal, ešte vlastne vyslal aj taký už veľmi čitateľný signál smerom k národnej politike, kde vlastne vyzval politikov tých akože demokratických, alebo pravica, alebo ako sa tomu rôzne hovorí, v preklade to znamená nie smer a nie fašisti, že neštíte sa toho hlasu, keď chcete vládnuť, to je asi pomerne dôležitý partner a keď sa s ním budete rozprávať a stanovíte si limity a hranice, tak sa s ním dá spolupracovať pomerne úspešne. Čo je asi že zaujímavý signál, pretože tá téma sa asi pomerne živo rozoberá, alebo veď keď sa pozrieš na preferencie, tak naozaj to vyzerá, že bez hlasu to bude pff, extrémne problematické, ak nie rovno nemožné poskladať akúkoľvek vládu. Čiže ty už teraz možno by mal niekto rozmýšľať, že keď ten hlas budeš dostatočne silno opľúvať, tak on sa teda zaradí, hej, akože, že nepôjde trebárs, ako sa vraví, že k SAS, PSK a podobne, ale to však, keď ho tam vyženieš, tak on pôjde proste za tou sns a Smerom a Republikou a podobne. Vieš, to bolo podobné, mne to pripomínalo situáciu s SNS ešte pred voľbami 2016, hej, lebo však SNS to teda nikdy nebola slušná strana, vieme, čo to bolo zač, aj s Dankom, a dostávali teda veď e, rozumný asi náklad, ale potom e, boli výsledky v roku 2016 a zrazu vlastne tá SNS bola ako keby prijatá z pohľadu Oľano a, a SAS a, a Borisa Kolára do, do toho akože spolku slušných strán a ona teraz mala ako keby dobre, že nie je povinnosť akože s nimi vytvoriť koalíciu. To bolo vtedy ešte bizarnejšie, nich... lebo tam to bolo o tom, že vyčítali mostu, že šiel do tej hrázy proti extrémizmu za smerom lebo mohli spolu s SNS vytvoriť aj vládu bez smeru, ale ako si sa nikto neopýtal SNS, že či by vôbec boli ochotní no. ísť s touto partiou. Evidentne nie. Presne, presne. Nie tak. preto tomu Dankovi niekto financoval kampaň, aby sa potom spojil s jeho nepriateľmi, ale veď dobré. No a potom boli ešte na tú SNS ako keby rozhnevaní, že čo si to ona dovolila, ako že s nimi do tej uh, koalície dobrá. No tak ono to môže dopadnúť s tým hlasom nejako veľmi podobne. Ja teraz, veď vieš, že ja som umiernenejší v tej veci, že mať pochopenie pre Petra Pellegriniho a, a, a hlas a, a tešiť sa z koalície s nimi, ale tiež, no, treba sa asi na tie čísla pozrieť realisticky. Ja som v tomto, vidím to trochu celé komplikovanejšie. Nemám v tom zďaleka tak jasno ako ty. Ja si myslím, že áno, že ak e Terajšie, nazvime ich podmienečne, že demokratické sily e, majú záujem o nejakú formu e, podielu na výkone moci po najbližších parlamentných voľbách, tak by mali začať s tým Petrom Pelegrinim rokovať už teraz. Nie nutne verejne. To som chcel povedať, že zrejme máš na mysli za zatvorenými dverami Ale áno, niekde. Áno, mali by s ním hovoriť, nemali by na ňoho explicitne útočiť, nech sa sústredia na Roberta Fica, pretože keď budú aj oni neustále vysielať ten signál, že pelegrin je to isté ako Fico, môže to skončiť tak, že na ženu ešte viac voličov Ficovi, lebo máš tam jeden typ voliča, ktorému sa páči tá politika Roberta Fica, ľuboša, Blahu a podobných ľudí, a ty si povedal, že takto nebudeme hádzať Pelegrini lebo henty sú v tom oveľa uveriteľnejší a efektívnejší a už, už aj majú nejaký track record, že vedia preukázať, že sa dokážu správať ako, ako správni gaunery, tak prečo im nedať ten hlas? Možno odradia nejakú inú časť voličov, ktorí to nechcú dávať nutne stranám ako je SAS napríklad, ale možno by to hodili nejakému Petrovi Pellegrinimu a keď si povedia, že všetko je taký istý, ak ten Fico, tak radšej nepôjdem voliť vôbec, tam môžu že reálne prepadnúť nejaké hlasy. A ďalšia vec, to čo hovoríš ty, že naozaj oni vytesnia hlas do nejakej extrémistickej pozície, sami ho tam vytlačia a potom ešte budú mlátiť po hlave, že, že je á, na tej vidíte. periférii extrémistickej. A o toto vidíme, že to sa deje jednotlivcom. Toto je trochu taký že dlhodobý problém slovenskej elity lepšo ľudí a, a, a kaviárne, že my sa so s nejakými ľuďmi, ktorí sú príčetní normálne argumentujú na základe faktov, z ktorých sa akurát vyvodzujú iné závery ako my. Namiesto toho, aby sme s nimi diskutovali, tak my ich tak akože mlátime po hlave, že to sú debili, to sú bolševici, to sú hocičo. Vytlačíme ich na nejakú extrémistickú perifériu a potom sa čudujeme, že ho, ho, z nich sa stali úplne extrémisti. No podaj by nie, keď sme ich tam vytlačili. Počkaj, ty máš teraz aj niekoho konkrétneho na mysli, e, lebo som celkom... Ne, nechcem sa tu úplne ohadzovať konkrétnymi menami, ale dajme tomu, že ja som už taký starý, že ja si pamätám napríklad e, jeda chmelára, keď to bolo ešte normálne, že príčetný podnetné veci, píšuci ľavicový intelektuál, s ktorým sa dalo normálne, legitimne baviť. To som ešte dokonca použila ako respondenta do nejakej reportáže svojho času. A veľmi dobre tam hovoril, lebo bolo to, bolo to o histórii, bolo to o slovenskom štáte, bolo to o ľudactve a o neoludáctve. Pamätám si, keď on dokonca vyhral novinárskú cenu za komentár a moja pravicová bublina začala kameňovať organizátora novinárskej ceny. Ak si to dovolili dať nejakému ľavicovému komentátorovi cenu za, za komentár, a ten komentár bol dobrý. nemusel som súhlasiť s jeho závermi, lebo vtedy sme boli všetci strašne pravičiari, ale naozaj nebol dôvod opľúvať ani jeho, ani porotu, ktorá mu tú cenu dala. Určite to neboli jeho kamuši, to ťa uistujem. A, tak takto ho postupne krok po kročiku vytlačili presne na tú extrémistickú perifériu, kde dnes on je, však dobre je to normálny, dospelý, svojprávny človek, ktorý si musí byť vedomý toho, čo robí a to, čo robí, je odporné. Ale my namiesto toho, aby sme s ním komunikovali v tom čase, keď sa ešte dalo a vytiahli od tej šedej zóny a udržali niekde aspoň v tom centristickom strede, my sme ho fakt že vytláčili na extrémistickú perifériu a dnes hrozne hýkame nad tým, že je z neho vlastne extrémista niekde na úrovni Ľuboša Blahu alebo, alebo Minia Mazureka. Ale to, to je prírodzený proces, vieš, keď budeš niekoho vytesníš z kolektívu a budeš ho v kuse šikanovať a mlátiť po hlave, tak on nakoniec... To sú potom presne tí, čo jedného dňa zoberú sekeru a idú si do školy vybaviť účty. Čiže podľa teba Eduard Chmelár nemusel byť súčasťou Žumpy, hej? Že nemusel. mohlo to dopadnúť aj inak. Mohlo, mohlo jednoznačne okay, toto ja sa, mohlo. Ja sa neodvažujem toto hodnotiť, pretože jeho dráhu som takto podrobne nesledoval, hoci áno, zachytil som, že si bol vlastne tak akože taká umiernená nejaká ľavica a, jeho, a potom jeho som ho zachytil tak os... proste v hentej rúskej Žumpe. Ne, ne... Nepoznám ho tak dobre osobne a on asi je naozaj aj ľudsky dosť komplikovaná osobnosť, že ne, ne, nevždy je s ním asi ľahké výjsť, ale to je aj čo je mradu baťo, hej. A nikdy sa z neho, nikdy ho nevytesnili na extrémistický okraj, pretože on bol pravica. A tu po 89 roku bolo veľmi nepopulárne byť ľavičiarom, aj mňa to postihlo, sme si to automaticky spájali s komunizmom, všetci komplet. Čiže to človeku, Trvalo aj dobré dve dekády, kým pochopil, že to, čo sa myslí v civilizovanej Európe ľavicou, nie, nie je to, o čom nám tuto bolševici tvrdili 40 rokov, že to je ľavica. A, a to narobilo veľa neplechy v mnohých oblastiach preto tu nemáme štandardnú ľavicovú stranu a podľa tu preto nemáme ani štandardnú konzervatívnu stranu, lebo boli kladené minimálne, veľmi nízke kritéria na to, aby si bol pravičiar alebo konzervatívec. Preto bolo také ľahké ukradnúť to logo konzervativizmu a nalepiť ho na kdejaký klerofašizmus a podobné hnutia. Už k tomu azimus nemám, ale napadol mi taký kontrafaktuál, lebo a keď sa niekedy v 2000 rokoch povedalo, že ľavicový intelektuál, tak mne by asi automaticky napadli dve mená. Hej, jeden by bol ten, ten Eduard Chmelár a druhý Michal Havran, ktorý, ktorého vlastne tiež pomerne, ale intenzívne akože odsúvali. Ja si pamätám, že presne aj moja bublina, že sa na toho Havrana pozerali tak, že, že to je vlastne taký akože po komunista komunista, že tam ho v tých proste socialistických e, salónoch na to dostatočne vychovali. Bol taký portál, kedy si som na ne písal, že humno a tam si robili proste srandu z toho Havranovského e, Je to tak, sa to tuším volalo a podobne. A vidíš, že ten, tá, tá, tá trajektória jeho bola naozaj vlastne, že presne opačná ako Eduarda Chmelára. On sa naopak, vlastne Michal Havran stal súčasťou ako keby toho, toho mainstreamu. A bez toho, aby musel akože prijať pravicový kánon alebo niečo, mohol si proste udržať svoje pozície. Takže podľa mňa sa to dalo, napriek tomu, že si čelil nejakému no, niek tlaku. Niekto je silnejšia osobnosť samozrejme. E, Michala poznám o dosť lepšie samozrejme ako Eduarda Chmeňa. A to sa zhodneme, je, že aj on je pomerne komplikovaná osobnosť. E, ale on je naozaj veľ veľmi silná osobnosť a on, on si išiel svoje a on možno až tak veľmi nevnímal tie útoky zvonku, alebo vedel, až, že ho lepšie ho vnímali. tak spracovať. nezraňovali. Áno. E, čo ale nijak neumenšuje zodpovednosť tej mainstreamovej spoločnosti, keď niekoho, kto naozaj nezačína ako extrémista, tam vlastne naozaj, že krok po kroku, že vidíš, ako ho vytesňujú. A nie každý to dáva rovnako dobre. Ja zober si, že našich kolegov, ktorí dokážu, ktorí sú skvelí novinári a dokážu e bolestne nariekať nad hate mailom, ktorý dostávajú, namiesto toho, aby to, to brali normálne zdravo, ako nejakú formu spätnej väzby, že veď pre boha, ja by som nechcel, aby ma títo ľudia mali radi, ktorí mi tu vulgárne nadávajú a, a, a nevedia s tým žiť a pracovať a ja viem, lebo možno som v tomto tvrdší. To, to neznamená, že niekto má právo im týmto spôsobom ubližovať. Vieš, že mne to nevadí. Okay. To som tým chcel povedať. Uh, Trochu sme odbočili, aj keď podľa mňa toto je jeden z problémov slovenskej. Trochu arity. dosť, ale, ale e... sú to zaujímavé témy, tak raz za čo si tu môžeme urobiť takéto filozofické to, kým, okienko. okienko presne. E... filozoficko psychologické v zásade. Každopádne, ja si myslím, že Peter Pellegrini nie je Robert Fico. E... Navyše, on zdedil celé Ficovo oligarchické pozadie, čo znie hnusne na prvé počutie. Ale potom, keď začneš rozmýšľať, že normálne, že machiavalisticky, pragmaticky, cynicky. Tak to oligarchické pozadie je na tom Pelegrini to úplne najlepšie, pretože to sú ľudia, ktorí vedia, že si môžu udržať svoj majetok, slobodu a život, iba kým zostanú súčasťou západu. Pretože keby to tu ovládol Kremel, tak im vezmú všetko. A v Rusku sa to nerobí, takže oberiem ťa o celý tvoj majetok a nechám ťa žiť, aby si sa jedného dňa mohol nejak spamätať a pomstiť, ale ideálne zlikvidujem aj teba ako človeka. A oni toto veľmi dobre vedia, všetci do jedného. Zase nie sú... Tí ľudia nie sú naivní, vedia, kde sa môžu cítiť v bezpečí a kde môžu pokračovať vo svojich kšeftoch. Čiže keď to berieme tak, že tie ďalšie voľby budú naozaj mať opäť, že raz, že civilizačný charakter ako v 98. že či, sa my, či my, zostaneme na východe, alebo sa zaradíme, teda, či my zostaneme na západe, alebo sa zaradíme späť na východ, tak v tomto je pre mňa Peter Pellegrini napríklad oveľa uveriteľnejší, že jeho strana sa bude snažiť udržať Slovensko v európskych štruktúrach ako Richard Sulík. Chcel som to dopovedať na miesto teba, lebo predpokladal som, máš jeho, že máš jeho na mysli, ale áno, súhlasím s tebou v tomto, že Peter Pellegrini nech je aký chce, napríklad, ako, že, že týmto geopolitickým siločiaram rozumie a proste nebude trepať o tom, ako my Európsku úniu vlastne v skutočnosti nepotrebujeme, alebo že je to proste, že, že, že geopolitika je výmysel, hej, a toto bol proste oblúbený príbeh Richarda Sulíka v tom roku 2010-2011, hej, lebo fakt ty nechceš poslať peniaze, povest cent do Grécka, tak ma nezaujíma logicky, čo bude s Európskou úniou a či proste budem otriasať jej základmi a, a že sa ako Slovensko budem správať ako čierny pasažier, lebo oni asi v Berlíne a Paríži, koho potrebujú úplne najviac? No Slovensko, hej? To ako, že isté veď to bez je. Bez Slovenska Európska únia nemôže existovať. Kľúčová veľmoc planetárna. No, asi tak obzvlášť, keď ju riadi minister všetkého a prilahlého vesmíru a polovice galaxie, to už je politická sila, ktorej nemôže žiadna štruktúra odolať, ani nadnárodná. Ale áno, mňa inak na Richardovi Sulíkovi vieš, čo má na ňom tak akože najviac, že Ty si vždycky ne, na Neviem, rádi. či desí, alebo odpudzuje, ale lebo ty keď si ním hovoríš osobne, ty veľmi rýchle pochopíš, že v ňom nie je nič, že zlovoľné. To, to nie je ako keď si Igor Matovič užíva, že ľuďom je zlé pre to, čo im on urobil. O, on toto vôbec nerieši, nevníma. On, on je natoľko obmedzený, že jemu je to vlastne... Nie, jemu, jemu to nie je ani jedno, lebo na to, aby mu to bolo, mohlo byť jedno, by si musel uvedomovať čo dôsledky sa svojho konania. On si ich on si ich neuvedomuje, ani si ich nechce uvedomovať, ani ho to nezaujíma. Vlastne Richarda Sulíka zaujíma iba Richard Sulík a jeho bezprostredné benefity. A potom ešte má názor na niektoré veci, ale aj tam je to také, že bude z toho zisk alebo z toho nebude zisk. Ako... Neviem, či by som to priamo takto povedal. Zdá sa mi iné, že, že o Richardovi Sulíkovi už sme to za, za tie relácii narozprávali až veľa. Ale hej, on je... Ja neviem, tak, ako, on ako je, to povedať, že proste ignoruje osobnosť ako Igor Matovič vo svojej. On podstate. naozaj že veľmi dôsledne ignoruje komplexitu sveta, asi tak by som to povedal, že on, on to naozaj vníma ako že, že súčet nul a jednotiek a proste, že ďalej nejde. Hej, že... No pre, preto si myslím, že je hro, hrozne prehnané, keď ho volajú Excel. Toto nie je Excel, to je ščot to je to guličkové počítadlo, vieš čo, <laughs> ešte v Sovietskom zväze mali ešte na konci 80. rokov. Rozumiem, komu, lebo Excel rátali. sa dá programovať a potom dokáže... Excel <laughs> dokáže robiť úžasne komplikované výpočty, pokiaľ s ním vieš robiť. Ja teda neviem, ale mám priateľov, ktorí dokážu v Exceli naozaj robiť, že malé zázraky. Toto je ščot, že vieš mechanicky sčítať, odčítať, násobiť, deliť bodka. Čiže ak nejakú takúto matematickú prezivku Richardovi Sulíkovi, tak jednoznačne ščot. Dobre, a už by som prešiel ďalej. Uh, Boris Kolár mal tento týždeň, alebo cez víkend to bolo, uh, také asi pomerne závažné vyjadrenie. Niekto by zlomyselne povedal, že si pošliapal po jazyku lebo povedal, že už je vlastne jedno, či schvália alebo neschvália rozpočet, že tá koalícia bude fungovať ďalej aj, aj bez schválenia rozpočtu, pričom predtým povedal, že schválenie rozpočtu je úplne zásadné a kľúčové a keď na to príde, tak je ochotný vytradovať ho aj za predčasné voľby. Toto je úplne dramatická zmena. Poviem aj prečo to vnímam tak dramaticky, lebo keď on toto povedal, tak tak toto proste je ochotný zobchodovať tak bolo pre opozíciu vlastne, že nemožné, aby, aby dodala hlasy za rozpočet len tak. To bola vlastne, že otvorená pozvanka, že poďte, dohodneme sa na termíne predčasných volieb a potom schválime rozpočet. Lebo ta, tá opozícia, ktorá by za ten rozpočet schválila, hlasovala bez toho, tak by bolo zjavné, že je proste súčasťou koalície, lebo také veci sa proste zadarbo nerobia. No ale keď to takto otočil, tak akože vytvára zdanie, že republike hrozí obrovské riziko a niekto v opozícii môže potom započuť volanie svedomia, že no áno, ja by som chcel predčasné voľby, ale keď oni proste pôjdu ako valec, hlava, nehlava tak vo mne sa ozvala zodpovednosť a ja za ten rozpočet teda budem hlasovať, hoci nie je samozrejme dokonalý, ale je lepší ako, ako nič, respektíve ako rozpočtové provizórium. Takže už vlastne teraz, vieš, že to je také vlastne samonaplňajúce sa prorodstvo, ale naopak, že keď povieš, že si ochotný ísť aj bez rozpočtu, tak vlastne zvyšuješ šance, že ti ho tá opozícia schváli, respektíve, no opozícia. Oni to budú zasa tí kufovci a podobne, zrejme, už som také hlasy zachytil, takže on im vlastne vytvára alibi, aby mohli byť súčasťou koalície Priznám pri rozpočte. sa, že som sa na to nedíval až takto komplexne ako ty. Vo mne sa ozval taký ten eh, jednoduchý cynik, ktorý číta Borisa Kolára ako bosa parlamentu krstného oca Národnej rady, ktorý jednoducho si takto večer sadol, že možno mal nejaký kúsok papiera pred sebou a cerusku možno si pozrel nejaké svoje aktuálne politické preferencie z prieskumov a si povedal, že aj z rozpočtového provizória vydojíme viac ako z predčasných volieb. A bolo. Je to pokojne možno, že môžem to zbytočne komplikovať? To možno niekto povedal takto, že nebuď blázon aj pri rozpočtovom provizóriu, ešte stále pretečie štátnymi peňazovodmi oveľa viac peňazí, e, respektíve je jednokoľko ich pretečie, alebo ako málo, je to vždy viac ako nič, ktoré môžeme mať po predčasných parlamentných voľbách. Hovorím, možno naozaj zbytočne vymýšľam komplikovanú schému, lebo ešte to mohlo byť, že oveľa jednoduchšie a to sa dá, zdá sa mi, vybaviť vtedy aj bez papiera. A to je, keď si položíš otázku, že je mi lepšie vo vláde, v ktorej viem, že som, alebo vo vláde, v ktorej možno nebudem. A tá odpoveď je pomerne ako, že jednoznačná. Respektíve ešte tú otázku môžeš preformulovať. Je mi lepšie v parlamente, v ktorom som, alebo v parlamente, v ktorom nebudem? Alebo napríklad. Lebo ak... aj to sa môže reálne stať? Tak demokratické voľby majú to riziko integrálne v sebe, že nevieš, ako dopadnú a môžu pre teba dopadnúť aj zle. A, a myslím si, že vlastne... Ešte stále máme voľby demokratické od roku 90, asi všetky, to je jedna z mála vecí, ktoré sme ešte nedokázali pokaziť. Áno, veď to je na tom desivé, že posledné voľby boli demokratické, slobodné a férové, to bez pochyby a dopadli tak, ako dopadli všetko, čo sa nám deje, si vlastne zaslúžime ako, ako spoločnosť. je jedno, že komu si ty dával hlas alebo ja, ale ako spoločnosť si zaslúžime každý jeden deň s Igorom Matovičom a Borisom Kolárom. A aj s poslancom, ja som si ho napísal, lebo mohol by e, ja, inak, som zavodnúť. Ja, ja som sa naozaj pokúšal zapamätať si jeho meno teraz, lebo on ne, nezapamätal som si ho ani ako speváka, alebo muzikálové. To som sa až spätne herca. dozvedel, že niečo to také To som bol. sa dozvedel vlastne, tým pádom sa z neho vlastne stáva najlepší poslanec medzi spevákmi a najlepší spevák medzi poslancami. Počkaj ešte raz, musíš mi to znova povedať. Najlepší spevák medzi poslancami a, najlep, a najlepší poslanec Sám. medzi spevákmi. Rozumiem, áno, ďakujem. Je, je proste špičkou v dvoch odboroch. A Dušaná a, Jariabka si nechal kde? On tiež spieval. Je to operný spevák, prebo vidíš, toto mi úplne ušlo. Ja som, ja som úplne nekultúrne hovado, čiže to, že som ho nevnímal ako herca, vlastne neznamená vôbec nič, alebo teda ako speváka. Ale teraz sa preslávil, tak som si povedal, že musím sa naučiť a zapamätať si jeho meno, aby som ho v piatkovom podcaste mohol spomenúť. A, a ty ho ako som, Keď som išiel autom túto hore na kopec, už, som ne, už to bol pre mňa za seba poslanec tú kabel. A pre mňa už bude vždy iba poslanec tu kabel, ako neexistuje, si to meno nezapamätám. Že si ho nechám niekam vytetovať na viditeľné miesto, možno vtedy. Vidíš, ja som ti opäť urobil službu, aby nás... Ty se... si to zapísal. Ja som si to zapísal. Volá sa Robert Halák. Lebo musím povedať, že ja sa hrdím, alebo chcem sa hrdiť tým, že, že, som pomerne dobre zorientovaný vo fungovaní parlamentu a medzi poslancami a tak. Ale čestné slovo, že, že Robert Halák ten, ten bol tak dôsledne skrytý proste medzi tými e, kameňmi a tak, takže že až teraz, keď sa odvalil ten kameň a objavili sa tam tie, tie jašterice a chrobáky a, a medzi nimi poslanec Robert Halák proste e, s káblom typu asi rj 45 či či ako sa to volá. LAN <laughs> kábel. No proste LAN kábel. No. Otázka je, že do akej miery je vôbec tento príbeh uveriteľný. Vieš? Že ty chytíš nejaký kábel a niekam ostričíš, že vyradíš kompletne celý parlament. Toto je vec, nad ktorou sa mi varí mozog posledné 4 dní, ja lebo vlastne neviem z akej strany to uchopiť. Ja že... som sa na to pýtal ne diskrétne nejakých ľudí, ktorí pracujú v IT odboroch a Väčšinou sú všetci veľmi opatrní, lebo nevedia, aký len kábel kam zapojil, ale že, teda, že hypoteticky je samozrejme možné aj to, že ťa zabije meteóry na ulici, ktorý ťa trafi do hlavy, ale že je ťažko si predstaviť, že niekde je otvorená nejaká skrinka, kde len stačí naozaj, že jeden kábel zle zapojiť a že vyradíš, že úplne všetko vrátane registračnej poklade v parlamentnom bufáči. A kto vie, že či nie iba tú kasu v parlamentom bufači vyradil, to je podľa mňa oveľa závažnejší dôvod na to, aby parlament nerokoval, ako to, že by nefungovalo nejaké hlasovacie zariadenie. Tak Takto tu, tu moja odbornosť naráža na pomerne vážne mantinely, ale ak som to dobre pochopil, tak to bol vlastne nejaký switch alebo router a on ho ako keby v zjednodušene povedané, že skratoval. Vieš, že, že tam sú nejaké dva výstupy a on vlastne do tých -tie dva výstupy Ste, e, všetci prepojil. Všetci máme doma nejaký rúter a vieme, že aj keby celý zhorel, tak ako vezmeš, vymeníš škatulu za škatulu to, a áno, to pôjde keď, ďalej. Keď vieš, že zhorel, hej, ale že tam zrejme v parlamente sa proste nejak tam začali <laughs> že že tie to tie dáta. Dobre, otázka je potom naozaj, že čo, čo to má za IT infraštruktúru, že zákonodarný zbor je vlastne najdôležitejší ústavný orgán, aký existuje na Slovensku. Ehm, dobre, veď prečo nie? Beď, to sme si radšej mohli nechať skrutátorov. Vieš. Takto, boli sme asi na čo pripravení v parlamente, okrem poslancov oľano konkrétne okrem poslanca Roberta Haláka. Proste s týmto naša kritická infraštruktúra e, nerátala. Proste... Keď ja chceš... Pozri sa, Robert Tukabel Halák neurobil nič, čo by nebolo úplne v súlade s hodnotami strany, za ktorú je v parlamente. Čo on urobil? Zobral vec a zapichol. Počkaj. Nie. Zbadal niečo, čo sa v danom okamihu javilo, že by to mohol byť aj problém. Cice nevedel, či problém vyžaduje riešenie alebo nevyžaduje ale mal skvostný nápad. A bleskovo ho a, a ako, ho, ako, problém nevyžadujúci riešenie vyriešiť a okamžite bez, bez toho, aby teraz vie, že dve hodiny nad tým vajatali nejakí experti a nevedeli sa dohodnúť a celé sa by sa to naťahovalo do nekonečna a medzi tým by normálne parlament fungo, fungoval ďalej asi zle s tým vyťahnutým káblom, tak on to vyriešil okamžite na mieste, odvážne, úprimne. čestne, úprimne, pre ľudí, urobil, pichol. A ľudia mohli ísť do 8. normálne domov na prázdniny. Veď akože výborne. A, a preto sa aj stal slávnym. Čiže v podstate on, okope, on vyslovne on okopíroval model na úspech od svojho predsedu a ťažko mu vlastne niečo vytknúť. Keby bol z akejkoľvek inej strany fú, to by sme sa po ňom mohli inak povoziť. Ale on je z Oľano. Rozumiem, veď možno, že nám to pomáha teda zmieriť sa s tým, že ten príbeh sa uskutočnil naozaj takto, ako ho rozprávajú, lebo samozrejme všetky tie veci, ktoré sme pomenovali, sú také absurdné, že sa zdráhaš tomu uveriť. Na druhú stranu, keby to mala byť konšpirácia, to sa mi zasa nechce veriť, že, že toto by vymysleli, hej, že to toto potom poviem. Tak túpe, že to sa nedá vymyslieť. Presne, že, že čo, že ty teraz... Povieme, že zhorela nám serverovňa napríklad, alebo niečo na ten spôsob. Hej, ale práve, že snažím sa predstaviť si, že, že sedia v sionskí mudrci, teda e, koaliční a, a snažia sa proste vymyslieť príbeh, ako odstaviť parlament na dva týždne a jeden z mudrcov, nejaký veľký sečeň, sa zdvihne a povie, že už to má. Povieme, že poslanec Robert Halák pichol sériový kábel do dierky a vyradilo to celý, celú infraštruktúru a vyvolalo to zdanie hackerského útoku, takže sme nemohli robiť nič iné, len odstaviť parlament. Hej, a vtedy tých ďalších 12 múdrych hlav, akože poky ukáže áno a povedia si, že ideme do toho. Ja si si viem predstaviť taký jednoduchší scenár od tohto, že neurobiš veľkú konšpiráciu, ale povieš, že nemáme hlasy začnú nám prepadávať pozmeňováky, ma, ma, máme problém, čo urobíme. Boris vymyslí niečo, že nie, čo vymyslí. musíme hlasovať, vymyslíme niečo. Tak povedzme, že sa nedá hlasovať, lebo hackerský útok. To nie je na, prvý, na prvé počutie ako dobré. Prídeš, povieš, hackerský útok, končíme, balíme. A zrazu zistíš, že fuha, ale... Začal to vyšetrovať národno bezpečnostný úrad, NAKA, neviem kto, každý však, hekerský útok na zákonodárny zbor. To je pomerne vážny problém. Je v medzinárodnom meradle vážny, pretože volajú ti partnery zo zahraničia, že vážne vám hekli parlament, lebo to nie je sranda. Ako ste, súčasť, ste integrálnou súčasťou NATO, Ukrajina je vo vojne, že to je obrovský bezpečnostný problém. Teraz... Fú, že chalani, to sme trochu te, te, Teraz to sem prídu vyšetrovať a prídu na to, že ta, čo povieme, že tak vylosujme jedného, alebo vyberme niekoho, o kom ešte ľudia nevedia nič a bude z neho poslanec tú kabel, že počuj, ako, ak, ak, počuj, robí, Keby dačota tu na kultúrnom výbore si štúril kabel, kam si nemal, a chvíľku zo steba budú ľudia smiať, ale my ti to nejak vykompenzuje. Vieš čo, toto znie náhodou už veľmi úvoriteľne. Pokojne si viem predstaviť, že takto nejako to bolo. že proste... Dostaneš za to vysoké miesto na budúcej kandidátke napríklad. Vždy no, sa dá nejak uh, pofúkať uh, bebičko. Uh, alebo možno, že vylosovali, hej, že on si vyťahol najkračšiu zápalku a musel povedať, že on teda strčil ten kabel. Tak... A, a zrovna vieš, že, že kultúra, že, že na tom výbore je otvorená skriňa, ktorá, je, že, ktorá predstavuje zraniteľnosť pre IT systém celého parlamentu, tak ako, no, no, normálne, že, že, že štruktúrou tej techniky ti to nedáva úplne veľký zmysel, A tak kto je možno tam, kedy si sedel, že branobezpečnostný výbor, alebo alebo, že tam bol klub sionských mudrcov pôvodne. Vidíš, tým by, tým by sa to vysvetlovalo, ale ešte to má jedno slabé miesto, ten tvoj príbeh, hoci ináč akože musím povedať, že sa mi zdá veľmi uveriteľný, lebo Odloženie rokovania parlamentu nie je nejako komplikovaná vec, zvlášť keď máš predsedu parlamentu. Vieš, zariadiť neuznášania schopnosť jeho vlastne je pre koalíciu... Vlastne, by bolo to najjednoduchšie. To naozaj najjednoduchšie, to urobíš párkrát neuznášania schopné a potom predseda parlamentu odrokuje rokovanie, na kedy on chce. Hej, to je, akože, to je vlastne v jeho kompetencii. Čiže je jedine, že by nechceli, aby to tak vyzeralo, že oni sami to zablokovali, tak si vymysleli hackerský útok. No, naozaj, že, že Boh vie, ako to bolo, ale Vlastne môžeme byť vďační. Asi, totiž ľudia bohujú na to, že akože Parlament stojí, čo mne sa zdá, že, že nič zlé sa nedieje, Keď, keď nerokuje parlament a oni tie dôležité zákony, ktoré treba schváliť, tak oni schválené budú. Hej a nie je až také dôležité, či to bolo 2. novembra alebo 13. Rozpočet ide zrejme, to je teraz najchúlostivejšie. Poči sme na začiatku novembra, ty potrebuješ schváliť rozpočet. Rozpočet je, roka, je, je bežne schválený. Keď sa im naozaj... bude 31. decembra môžu aj 31 decembra schváliť. Takto, ale že bez irónie, naozaj rozpočet sa, ano. sa bežne schváluje proste v decembri, to viem, lebo keď som bol ešte proste parlamentný správodajca. Tak sa Len z iných dôvodov. Väčšinou sa schváluje až v decembri preto, lebo je tam obrovské množstvo pripomienok z rezortov, sú tam proste vojny, hádky o peniaze v rámci koalície, dokonca aj vo vnútri politických strán. To je to, kde každý minister sa snaží že urvať si čo najväčší podiel z kolača, aby mohol presadzovať svoje veci. A tu vlastne nevieš prečo sa to tak naťahuje lebo my vieme že rozpočet bude taký ako ho nakreslil minister všetkého bodka a nikto mu do toho presne nebude To v zásade áno len ešte to takto oni si možno ešte stále nie sú úplne 100% presvedčení, že ho schvália, hoci ja si myslím, že áno, s tým, ako sa tá situácia vyvíja, to tak vyzerá. Ja si myslím tiež, že áno, že Oni to ešte tie možno, hlasy už na to sú zabezpečené. Že Ešte rozmýšľajú, ako to vlastne že má vyzerať a nemá vyzerať. Lebo Igor Matovič je proste najsilnejší v situáciách, keď je proste chaos, keď sa na niečo čaká alebo proste sú veci neisté a on proste príde ako bok zo stroja a zrazu proste kuca paca a, a je vybavené. Ja hej, si hej. nemyslím je tý... ani pri tomto odročenom rokovaní, že tam bol nejaký zásadný politický problém, že sa báli ohlasie. To čítam skôr tak,že možno že jednému poslancovi zavolala žena, že treba kúpiť rožky maslo, tak išiel na nákup, sedel tam iný stretol kamaráta, ktorého nevidel dva roky zašne niekde na pivo, že to, to, toto u mňa momentálne je viac to, čo si viem predstaviť, že hýbe parlamentom. A nakoniec naozaj aj ten počin poslanca tu kabela, ono, ono to naozaj to znie tak oligofrenicky, že pre mňa je to uveriteľné, že to tak naozaj bolo. Oligofrenický to je akože niečo Slaboducho. s veľmi obmedzenou kognitívnou kapacitou. Slaboducho, áno. Ak, ak sa rozprávame o poslancovi, Oliano, viem si predstaviť túto kombináciu. Hej, že, že nie je to proste najvýkonnejšia výpočtová mašina, ktorú kedy videla budova Národnej rady. V zásade, keď to oražeme okamovou britvou, tak nemáme dôvodne uveriť, že to tak naozaj bolo, ako to hovoria. Pripúšťam. Takže vlastne sme ich zbavili zlých úmyslov a, a obmedzili sme to na obyčajnú... Na ich normálne a v teplú ľudskú, ľudské tú schopnosti, s ktorými... Ale oni s týmito schopnosťami, všeobecne známymi v podstate, dostali mandát. Čiže v zásade im niečo vytknúť, pretože volič dostal to, čo si slobodne čo si kúpil. E, takže asi tak. No a ter... Teraz máme vlastne oveľa tučnejší škandál na stole dnes ráno, nech to spočujem, vždy sa dejú také tie že vážne veci, kým je my múdrujeme. Všetky. A dnes sme to Uči, stihli že... včas. Ja len teraz trpnem, že čo sa dozvieme, keď tu skončíme a otvoríme dvere, ale toto ja, sme že... ešte stihli dnes ráno, tie vývozy... E... To sú, že materiály dvojakého určenia sa tomu hovorí. E, väčšinou sú to... Teda ja Ložiska použiteľné literatúry. do tankov sú veľmi dobrý príklad. Áno, v zásade. Alebo motory, ktoré sa montujú aj do malých ultraľahkých lietadiel, aj do iránskych drojov, dronov, ktorými zabíjajú Rusi, Ukrajincov. No ešte sme nepovedali teda to, že dnes ráno sme sa dozvedeli, že tieto materiály dvojakého účenia tých typov, aj tých typov, ktoré si e, spomenú, tak sa vyvážali cez Slovensko do Ruskej federácie a obchádzalo sa tým, aspoň to tak zatiaľ vyzerá, embargo voči Rusku. A neuveríš, že to vlastne má vo, svojom, vo svojej pôsobnosti práve minister všetkého, a dokonca nie, pretože je ministrom všetkého, vrátane, že nie je on ministrom porušovania proti ruských sankcií. A toto sú do patrí do rezortu financií, kde on aj formálne je napísaný ako minister financií. Súhlasím. A som si temer istý, že práve preto sa táto kauza vlastne nikdy nestala, ak sa stala nie kauzou, a aj keby bola, tak nikdy nikoho za to nepotrestanú, ani z toho nevyvodia žiadnu zodpovednosť. Hoci toto je teda, že naozaj, že blamáš že už ani nie že európskeho, že planetárneho rozmeru, toto si všimnú, že v Spojených štátoch a tak. E, tak to je. V takej vtipnej rovine by som ešte dodal k tomu, čo ty si vypočítaval, že môže sa ľahko ukázať, že najväčšou obeťou tejto kauzy nie je Ukrajina. Kto na ktorú útočia proste tými zbraňami. Ale, ale, ale Igor Matovič, ktorý je najväčšou obeťou prakticky všetkého. No a vážnejšie je to naozaj, že ak, ak je to tak, ako to zatiaľ vyzerá, a veď my sme sa s tým oboznámili len veľmi telegraficky, tak je to máslo na hlave zjavne finančnej správy, respektíve colníkov, lebo colníci tam proste dávajú tie štemple. Ja som zachytil, že môže to byť ešte vina Ministerstva hospodárstva, lebo oni ako keby vytvárajú zoznamy tých tovarov, ktoré majú ten štempel materiálov dvojakého určenia. Takže tomu môže byť vina Sulíka, ale bez ohľadu na toto, koľko o tom budeme špekulovať, tak úplne bez pochyby tam veľkú časť viny nesú spravodajské služby, ktorých je psou povinnosťou proste Ktoré na toto dbať. že ale varovali a upozorňovali na tento problém. To sme vedeli, že, že na to upozorňovali? Áno, slovenská neviem. informačná služba na to špeciálne upozorňovala, len to nikto neriešil. Ne, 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 nepripísujme im vinu úplne. O, na všetko. Okay, okay. Veď hovorím, že som, som sa s tým oboznámil telegraficky. No, spra, spravodajské služby na toto upozorňovali, že to nie je úplne všetko OK, že sú tam veľké, veľké disproporcie medzi tým, koľko týchto tovarov majú na zozname Česi a koľko my. A to je zákerné to, že v rámci Európskej únie vlastne cez Slovensko môžu vyvážať e, aj iné štáty Európskej únie, že si, že si odbavia celné konanie na Slovensku. Tak. Pre mňa už toto by bol red flag, hej, že prečo, že prečo, prečo Rakúska práve... firma, napríklad akurát u nás ide predslievať nejaký tovar, ktorý ide vyviezť niekam do nejakej pofidernej krajiny, ako je Irán. No povedal som si, že no, preto, lebo to, čo si v Rakúsku za úplatok nekúpiš na Slovensku, dostaneš za... Nie, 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 nie len, že kúpiš, ale ešte aj s obrovskou zľavou, alebo veľmi lácno z pravidla. Že to, to by bolo prvé, čo by mne napadlo ako občanovi tejto krajiny, že, že miera korupcie je tu predsa len iná a ľahšie sa veci vybavujú. Jasné, že to bude, chcelo by to nejaké vyšetrovanie a dokazovanie rešpektujeme prezumpciu neviny, ale le lebo veď vždy to mohli na tej finančnej správe robiť aj preto, lebo sú to obyčajní trúľovia samozrejme ktorí nerozumejú svojej robote. To je, to je druhá možnosť. To pripúšťam, ale naozaj... Ktorá je síce tiež hanebná, ale aspoň nenesie trestnoprávne dôsledky. Počkaj, ja keby som že viedol vojnu a potreboval by som získať nejaké tovary, tak by som sa nespoliehal úplne na to, že na nejakom úrade sú truľovia. Aj keby boli, poistil by som si to tým, že by som im ich nejakým spôsobom revanšoval uh, za to, že sú teda truľovia a že tam dali ten... Ja štentol. som len zachytil, lebo veď, uh, ako citujme, menujme, s článkom prišiel Denigen, uh, ak sa nemýlim, Miroken to písal a v tom jeho texte je spomenuté, že tam existuje automatizovaný systém, ktorý v rámci toho colného konania pri jednej z tých položiek dokonca ju vyhodil, že, že systém ako taký automaticky prerušil colné konanie, ale potom sa našiel ten človek, ktorý ho dokončil a buchol na to vývoznú pečiatku. Čiže no, na tam môže veľmi, veľmi ťažké uveriť, že niekto je až natoľko truľo, ale zase pozri, keby som bol v tej pozícii, že mám byť za úplného imbecila, slintajúceho idiota, ktorého už nikdy v živote že nezamestnajú ani v dedinskej krčme, že zbierať prázdne krígle, alebo pôjdem na pár rokov do Basy za podporu nejakého nepriateľského režimu a vojny a tak, tak ja by som teda radšej bol za toho blobca. Niektoré veci sa dokazujú ťažko. Čiže ja si myslím, že onedlho na Slovensku vyšetrovaním zistíme, že tu máme obrovské množstvo slintajúcich idiotov, za ktorých môže určite radičovej vláda, že tam vôbec sú? E, nie, toto je jednoduchšie, keďže teraz tu máme vládu Oleno, tak za to samozrejme môže Smero, Hlaso, Mafia... A, a Richard Sulík ešte a aktuálne. Richard Sulík samozrejme, ktorý tomu nezabránil. E, Čiže výsledok bude podľa mňa taký, ako obvykle, že nikoho za to veľmi nepotrestajú. Desí ma, že ešte ďalším výsledkom môže byť, že vlastne to pobeží ďalej, len to budú robiť skrytejšie a opatrnejšie. Preboha, tak toto mi napríklad, že ani celkom nenapadlo, toto som teda opäť naivne automaticky predpokladal, že keď sa takáto schéma odhalí, tak jej fungovanie sa tým pádom skončilo. A, a, teda, a, a nebude teda pokračovať ani v nejakej upravenej <coughs> podobe. Nie je nutné. Veď som sa zháčil, veď hneď ako si to povedal. Čiže dúfajme, že v podstate takto, že by som ja teraz aj kašlal na hľadanie výnikov, najprv by som rýchle hľadal riešenie, aby sa so toto zarazilo, lebo tam ani nie je najväčší problém, ten jeden letecký motor, tam je, tam je, naozaj reálne možné, že vyviezli nejaký motor, ktorý niekde namontovali naozaj do nejakého ultraľahkého lietadla, lebo jeden kus na, na to, že zásobovať Rusov iránskymi dronmi je trochu málo, Viac ma tam rušia presne také tie veci ako ložiska, guličkové, ktoré sa dajú montovať do tankov a do vojenskej techniky. A to viem, že Rusko má práve v tomto obrovský problém. O tom som čítal nejakú analýzu už v čase, keď vypukla vojna, že sankcie veľmi tvrdo postihnú Rusov, pretože oni nevedia vyrobiť základné strojárske súčiastky do ťažkej techniky. Presne, presne tam boli vtedy menované, že guľôčkové ložiská napríklad, že keď im ich prestaneš dodávať, oni nebudú schopní vyrábať vojenskú techniku, lebo darmo ty vyrobíš hlaveň na nejaké dielo alebo raketomed, ale ty ho ne, nevieš dosť, nevieš ho presunúť, lebo sa ti to tam zadrhne, zadrie a že oni práve tieto veci som myslím, že nejaká česká firma to vysvetľovala, že Rusi môžu pohoriť na, na takých tých hlupostiach naozaj, ako že sú matice, skrutky, podložky, ložiska a, a rôzne tie drobné čudlíky, ktoré musíš namontovať do každého jedného stroja, že on bez nich nefunguje. A už ich málo kto vyrába a v Rusku teda vôbec nikto. To už môžeme označiť za dobrú správu? Teda aspoň to, že sa na to prišlo. Dobrá správa nie je to, že sa ten vývoz dial, ale že sa to na to prišlo, čím sa vytvára priestor, aby sa to ak nie zastavilo, tak aspoň obmedzilo. E, prípadne, aby sa to zdokonalilo a aby to začali využívať aj ďalší, už teraz, keď o tom vedia, že u nás sa to dá. Ty e, si naozaj nezlomný optimista. No? Ja, som, ja som nezlomný realista. My sme mali vlastne pripravenú dnes vopred inú dobrú správu, ktorou je ročné obdobie a počasie. Konečne tu máme krásne jesenné plúšte dnes je v Bratislave, že mimoriadne odporne, mrholí sichravo, chladno, pocitová teplota je významne nižšia ako dnes reálna. Mne sa ešte páči, ako padajú tie listy a tak na zemi, vieš, tak hníjú do takej odpornej to brečky. A keď odpo odporná brečka tá tak ten chlad tak naozaj lezie pod kožu ešte tu v štúdiu, kde vlastne nie je zima máme taký pocit, že nám to prežiera kosti, čo je dokonalé počasie na to, aby mal človek normálne, že legitímny dôvod celý týždeň nevyliezť z domu, len prísť v piatok na kopec, urobiť podcast a potom zaliesť späť do svojho domova a ani jeho dobrá žena mu nemôže vyčítať, že s ňou nejde na prechádzku alebo niečo podobné. Ja Môže milujem ma... tento čas. E, úplne vo všetkom s tebou súhlasím, môžem ma vyhnať do obchodu, to som ochotný, hej. Samozrejme si zadovážiš všetky veci tak, aby si doma mohol žiť v relatívnom komforte, to znamená, že aj nejaké sladkosti a podobne, vieš, lebo keď už je tak hnusne, musíš si nejako skrášliť život, čiže mne sa zdá, že naozaj ideálne ročné obdobie. Áno, je to skvelé, človek môže sedieť doma a vyzerá normálne ako príčetný človek, nejako úplný odľud. A, no tebe by som to neúveril, ale áno vo všeobecnosti to tak je. Niektorí iní ľudia ako ty môžu sedieť doma a nevyzerať ako odľud. Takže želáme vám milí diváci a poslucháči a diváčky a poslucháčky nádherný, studený, upršaný, odporný víkend plný plušte a hnusu za oknami vašich útulných bytov, kde môžete popíjať horúce alebo alkoholické nápoje a nemusíte sa nikam pechoriť a teperiť. A my na oplátku sľubujeme, že nech bude o týždeň akokoľvek odporné. My sa teda len kvôli vám opäť do redy kamen a kopec a budeme tu miešať kávu a mudrovať. K tomu sa pridávam aj ja a samozrejme dodávam, že dovtedy budem ako na ihlach. Dovidenia do počutia. Dovidenia.